ľudia, toto je moje prvé video a ukážem vám, ako si stiahnuť Minecraft Pocket Edition. Tak poďme na to. Otvoríme si prehliadač, napríklad ja mám Chrome, otvoríme si ho. Píšeme si, že Mobogénie. Klikneme si na Mobogénie a tu akože máte napísané, že download. Ja už to mám stiahnuté, kliknite na download, počkajte, kým sa vám to stiahne a nainštalujte si Mobogénie. Potom, keď sa nainštalujete Mobogénie, tak otvoríte si ich a napíšte, že Minecraft a tu máte dole, že Minecraft Pocket Edition Full Game. Kliknite na to. A tu máte, že Minecraft Pocket Edition, toto, že hot. Tak dáte si to. Ako môžete vidieť, ja už to mám nainštalované. Dáte si, že nainštalujte si to a dáte, že open. Tu máte takto, tu si môžete dať hociaké skiny, ako môžete vidieť. Dáte, že play a dáte si, že nový svet. Tuto si môžete pridať server. Tuto si môžete, akože aký typ sveta chcete, napríklad, že starý. Tuto môžete iba v rovnú plochu, ale to môžete, lebo na survivali sa to nedá, lebo tam je iba rovná plocha. Infinity, to je džungla a old akože starý svet. No, dáte si napríklad old, survival a napíšete si, aké chcete meno. Napríklad, ja tam dám meno, že Julka. Dáte dom a tuto si môžete dať hociaké čísla, ale to nemusíte. Dáte, že create world. A tuto máte svet, sa vám vytvorí, dáte toto, tam si dáte inventár, to si môžete hociaké vyrábať veci, ale to iba tak trocha, potom si urobíte ten crafting table a však ďalej asi viete. No dobre, na toto video by to bolo všetko, ak sa vám páčilo, dajte like, poprípade odber. Ďakujem vám, čaute.